Tak čaute ľudia, vidíte ďalšiu videu. Dneska to bude opäť ďalší pyrotechnické video. Dneska to bude test takýchto lietajúcich a krúcacích vecí a bude taký test, že čo je najlepšie, čo je najhoršie, čo sa oplatí, čo sa neoplatí. A ešte pred začatím odpalu dajte odber a like, lebo máme dosť veľa pyrotechnických videí. Takže ak vás to baví, môžete určite dať odber a ideme na to. Ako prvú vec si dáme takto rotáček DPI-1R. OK. Ten sa dosť dobre točil. Akože dosť dlho a aj celkom pekný efekt mal. Toto veľmi odporúčame. Každý rok by ste si to mali kúpať, toto je fakt super. Ďalšiu vec, máme toto z Nemecka. No Akože, tomu sa tak nechcelo moc. to je také ležerné dosť toto, ani to nedohorelo, no nevadí. Ako ďalšiu vec, tu máme tento veľký rotáček, takže ideme si to odpáliť. No poď. No veľmi sa mu nechcelo tiež. To je také ležerný strašne, no. Ako ďalšiu vec tu máme túto včielku od Tary. Tak, OK. to ti šípe To bol extrém. a mal to strašne pekný efekt a to dobre bzučalo akože. Maďarsko. Ako ďalšiu vec, tu máme takéto Ground Bloom Flower. Či to ideme vyskúšať. OK, to nevyšlo moc. Takže dáme ešte jedno pre istotu. Dobre, ideme si za druhý. OK, toto bolo dosť dobré. A dosť dobre sa to točí akože. Hej. Dobre, ďalej tu máme tento Speedy Parkése. Parkése od Palto. OK, to sa ide poskackalo. Ten sa schoval. Ten sa schoval, asi sa hanbí, viete. No a ideme si dať toto Speedy Gonzales. Nie, toto je Nico Bene. Nico Bene. Bro! Ideme si dať ďalšie. Znova, keďže nemôžeme to nájsť tak, že to To nevíde. sú vlastne posledné, čo máme, takže. Hej. Ale teraz tu máme tohto Speeda, máme teraz červeného. Dobre, ako prvého si ideme do toho Speeda. To tak skacká, to strašne. Ja, to je ten farbkése. Asi hej, no. No a teraz ideme do tohto Nico Bene. No zás to spadlo tam dade. Nevadí. OK, takže ideme si dať teraz Tasmániu, čo je super vec, takže ideme si to odpáliť. To má aj crackling, takže pôjdeme od toho ďalej. Tak toto vyšlo veľmi pekne. No to je crackling, ale inak v pohode. Hej. Dosť pekný efekt. Ako ďalšiu máme takúto, že je včelón. Od Tary, takže mohlo by to byť dobré. Je to dosť veľké, takže to si to ideme odpáliť. OK. Ten sa roztočil riadne. To bolo dobré. No, ako ďalšiu vecičku si ideme dať tento Scream, Wasp a môžeš to odpáliť. OK. Ako ďalšiu vec, tu máme takéto, že včielka. Si to ideme dať. To bolo celkom pekné. Ale ako sa jej nechcelo. A tak to nevadí, to nie je až taký problém. Ako ďalšie tu máme takto
ohnivé motýľa, takže si ho idem vyskúšať. Tak ten vyletel reálne vysoko. Ešte padá a dopadol. No, a ako poslednú vec tohto videa si ideme dať tohto vampíra. Ešte sme to nemali, sme na to zvedaví a ideme si to zapáliť. OK. Tu je. No, takže od vampíra sme... neviem, čo to tu robí. Od vampíra sme čakali kus viac. Neviem, povedz svoj úprimný názor. Ako bolo to dosť mid, podľa mňa. Akože pekný efekt, ale čakal som, že to pôjde proste viac do vzduchu. Vyššie. Wow, plameň. Takže to by bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber. A všetky veci sú z Pyro SR. Majte sa, dajte odber, pozrite všetky naše videá. Dovidenia. Pa, pa.